HPV je vírus, ktorý sa prenáša kontaktom slizníc a najmä pohlavným stykom. Počas svojho života sa s ním stretne skoro každý z nás. Je to vírus, ktorý sa dokáže veľmi dobrou imunitou spontánne vyhojiť, ale v mnohých prípadoch, hlavne vysokorizikové typy, spôsobujú vznik rakoviny, najmä rakoviny krčka maternice a rakoviny konečníka. Dobrou správou ale je, že sa pred týmto vírusom vieme chrániť očkovaním. Očkovanie je najúčinnejšie vtedy, kým ešte nie sme infikovaní týmto vírusom, a to je vo väčšine prípadov vtedy, keď sú deti ešte v tínedžerskom veku a ešte sa nemohli infikovať napríklad pri pohlavnom styku alebo kontaktom. Toto očkovanie je plne hradené deťom medzi 12. až 15. rokom života a teraz máme jedinečnú možnosť svoje deti zaočkovať bezplatne a dokonca zjednodušiť vám cestu k tomuto očkovaniu tým, že 15. marca prebehne očkovanie v Bratislave a v Malackách, čiže príďte dať svoje deti, ale samozrejme aj seba, a to aj dievčatá, aj chlapcov, zaočkovať. Pozrite sa na konkrétne informácie na stránke Bratislavského samosprávneho kraja a pokiaľ ste z inej lokality Slovenska, stačí kontaktovať vášho pediatra alebo gynekologa a informovať sa o tomto očkovaní.